Alica nepotrebuje nič vysvetľovať. Je dosť veľká, úsudok si spraví aj sama. Poď ma, prosím ťa. Prepáčte, som necetlá. Tvár možno nie je každému povedomá, no stavím sa, že hlas už áno. Toto je neuveriteľne milý a usmievavý človek, ktorého majú zo štábu seriálu Vlci radi snáď všetci. No pred kamerou hrá, ako inak, poriadne odporného chlapa. Zabíjte, ty suka! Stvárňujem veľmi vďačnú, veľmi zápornú postavu sudcu Hirša. To je taký veľmi ambiciózny a bezškrupulózny pán, ktorý vlastne okrem vlastnej céry, ktorú teda neskonale miluje, nemá rád nikoho. Je to človek, ktorý všetkých používa, všetkými manipuluje. Je to taký dobráčik. Tuším, sa vám páči. Áno, no tak vždy hrať zápornú postavu je veľmi vďačné. Viete, nudný kladiaz nikoho nezaujíma, ale ten, čo tam robí intrigy, ten, čo zamotáva dej, ten je vždy taký zaujímavejší. Aj pre herca, aj pre diváka. Ivan Krúpa hral v mnohých seriáloch, filmoch, a to nielen v slovenských, ale aj v zahraničných, a nepochybne patrí k najvýraznejším slovenským hercom aj vďaka svojmu úžasnému hlasu. Má skratka všetko, čo má dobrý herec mať. No boli časy, keď ponuky odmietal. Keď tie ponuky prišli skôr a ešte sme mali dieťa, ktoré bolo doma v Košiciach, teraz už končí vysokú školu v Bratislave. Ale keď bolo dieťa doma a mal som strašne veľa práce v divadle, tak pokiaľ prišla ponuka na veľkú postavu v seriáli, no tak logicky som to nemohol zobrať. Je mnoho takých, čo by podobný lukratívny návrh neodmietli. On má však priority nastavené tak, že rodina je na prvom mieste. Pretože keď mi povedali, pýtal som sa prosím, čo to obnáša časom. No tak budeme robiť tie 4-5 dní do týždňa, ten víkend by ste mohli mať voľný, hovorím, a čo teraz? Rodinu zavesím na klinec. Divadlo zavesím na klinec a budem točiť v Bratislave, no tak ďakujem pekne, no nedá sa to stíhať. Petra Poláčiková, televízia Joj.